Keď príde taký bežný pacient z komunity, tak vieme, že ten bakteriálny zápal má v absolútnej menšine. Všetky tie zápaly, 80-85% sú vírusové. Čiže, a bolo by veľkou chybou na takéto vírusové zápaly dávať antibiotika, lebo tie antibiotika ako keby skôr tú imunitu, tú celkovú reakciu toho organizmu, keď ani není dôvod ich podávať, tak oslabujú. Takže samozrejme, že keď príde pacient, ktorý má niekoľko dní teploty alebo kašle, má úplne čisté sliznice, len sú červené zapálené, zasa má možnosť urobiť mu nejakú tú laboratórnu skúšku, napríklad to CRP, zistím, že je nízke. Čiže samozrejme, že u tohto pacienta antibiotika nedávam. A dôležité niekedy je, že si toho pacienta ale pozvem na kontrolu. Pozvem si ho na kontrolu čo o 3 dní, aby som zvážil, či to zostalo v tej úrovni takéhoto, by som povedal, ako nehnisavého zápalu, čiže takého, že sliznice sú stále čisté, CRP je stále nízke a tak ďalej. Čiže to je zrejme pacient, ktorý má naozaj nejakú vírusovú infekciu. Niekedy sa môže stať, že pri opakovanej návšteve zistím už aj dôvod na podávanie antibiotík, no tak potom mu samozrejme tie antibiotika dám. Takže okrem tých laboratórnych testov, samozrejme môžem robiť ešte aj stery. Môžem odoberať vlastne vzorky z tých slizníc a dať to na kultiváciu, alebo sú rýchle testy, ktoré zistiu prítomnosť niektorých baktérií, napríklad nebezpečných streptokokov, ktoré mi tiež hneď vedia povedať, či tam je ten streptokok alebo nie. Ale okrem týchto vecí, veľmi dôležitá je tá skúsenosť lekára, a povedal by som to opakované vyšetrenie. Niekedy napríklad infekcia začne ako bakteriálna, ako vírusová, ale môže byť ten človek nejaký bacilonosič, že tam má v nejakom malom množstve nejaké baktérie a tá vírusová infekcia oslabí človeka a potom v druhej vlne sa objaví tá bakteriálna infekcia, ktorá potom ako keby prevezme štafetu a pokračuje v tom, že ten človek nie a nie vyzdravieť. Takže je to vždycky od takého nejakého kumštu toho lekára, že opakovane si toho pacienta vyšetruje a nejakým spôsobom podľa tých zistení, ktoré vidí u toho pacienta, ako sa to vyvíja, tak zvažuje aj nasadenie antibiotík, zvažuje celkový ten stav, vek pacienta a tak ďalej. Je tam veľmi veľa faktorov a naozaj je to vlastne na tom lekárovi, aby rozhodol v prospech toho pacienta a aby sa rozhodol, že kedy nasadí antibiotika. Ďakujem.